Pod názvom Háčkovaný svet prebieha v Mestskom múzeu a galérii v budove Fajansy zaujímavá výstava. Ponúka desiatky bábik od gotiky po secesiu, oblečených v háčkovaných šatách. Zhotovili ich šikovné ruky Simony Mecerodovej a Kateřiny Citovej z okresu Opava. Obidve spojil spoločný záujem o ručné práce a práve vďaka bábikám si ešte ako deti mohli vyskúšať úlohu návrhárok. Zhotovanie najrôznejších háčkovaných odevov pre bábiky sa onedlho pre nich stalo najväčšou záľubou. Inšpiráciu čerpajú v knihách, starých filmoch, na internete, ale nápady sa rodia aj v ich hlavách. Bábiky obliekajú do kostýmov či oblečenia, typických pre rôzne historické obdobia. Návštevníkom svojich výstav tak prostredníctvom miniatúrnych modelov ponúkajú háčkovaný svet módy od gotiky po secesiu. Potešia nielen deti, ale rovnako aj dospelých či milovníkov ručných prác. Ak chcete patriť k množstvu návštevníkov, ktorí už výstavu Háčkovaný svet v Holíči videlo, môžete si ju prísť zdarma prezrieť v pracovných dňoch do 15. hodiny a počas víkendu až do 18. ešte do 30. júna.